Čaute digitálni maniaci a špeciálne tí, ktorí sa zaujímate o SEO. Ja som Maroš Mengus zo slovenskej firmy, kde vyvíjame SEO nástroje. Pozývam vás na prvý slovenský SEO zraz, ktorý organizujú naši kamaráti z Basta Digital. Budem rozprávať o tom, ako nám tak trochu uletený e-mail outreach dokázal zohnať slušnú dávku spätných odkazov pre náš ultimátny blogový článok. Čiže je to vlastne o tom, ako jedni SEO špekulanti dokázali osloviť desiatky ďalších SEO špekulantov po celom svete. Teším sa na vás. Vidíme sa 25. februára v Bratislave.